Zrejme, to je prehodené. Judo otoca. Vlado Eghard. Gašparík. Má úplne voľného Karhana. To je na volej. Karhan! Lígo pravou nohou. Ďalší. Na trávniku majster Európy z Belehradu Dušan Herda. S číslom 11. Presne. Slávie Praha. Mohla ísť oproti útoku, ale Trnavčania majú dvoch hráčov vzadu. Lukáš Košek. Musel byť normálne legendárny 11. Kovačka. Prihral Kolbenčíka teraz, Bubenko. Aj. Slavia napína naše nervy. Hrlička jeho smela do brankára. Aj sa mu to asi podarí, nie? Paluk fantasticky chytá. Kopačka. Eghardtovi. Juriš. No iba keď mi doneseš. Filip. Juriš. Karhan. Juriš. Tam by šukal ako blondínu doma. Kopačka. Karhan. Hej, parádičky. Aby vás to nemrzelo. Jedna Trnavčania. Marek Ujlaky. Ja som pil túto 11 a mi nechutí. Kopačka, vracia Ujlaky mu. Marek Ujlaky. Áno! Ak Košice vyhrajú, tak bez ohľadu na ich výsledok. Pekný gól. Solani, Rimanovský. Čo, vybavené? Neopustíme, ale chceme vidieť to. Okára sú pri lopte. Je to človek, ktorý vo svojej kariére získal 5 majstrovských titulov so Spartakom. 4-krát bol vo svojej kariére najlepším strelcom ligy, ktorej nastrieľal 170 gólov. Je strieborný z majstrovstiev sveta v Čile a tohto roku 26. februára oslávil nádherné 75. narodeniny a my mu dnes rukou veľkého priateľa a samozrejme bývalého prezidenta trnavského Spartaka pána Bakratného a za účasti trnavských futbalových legend chceme zablahoželať. Dámy a páni, jeho futbalové veličenstvo Jozef Adamec. Teraz gratuluje pán Bakratý a po ňom legendy Jan Mieleta, Luigi Mandel, Stanislav Jarábek. Tento potlesk patrí len Hadrolovi, druhý najlepší futbalista storočia. Ku gratulantom sa pripájajú aj gentlemani z Pražskej Dukly, že svoje dary priniesli. Aj páni z Liberca, to sú veľké miesta a je to len reklamný znak toho, že Jozef Adamec nebol len slovenský futbalista, on ďaleko prerástol hranice Československa, môže byť krajšia oslava ako za zvukov silencia vo futbalovom prostredí, vo futbalovej rodine a za účasti ďalších takisto veľmi slávnych hráčov je symbolické, keď stoper gratuluje strelcovi. Po gratulácii od pána Hrdličku ja už len využijem príležitosť a opýtam sa Jozefa Adamca. Všetkým fanúšikom, keď som bol maličký, už mi fandili a teraz, keď som starý, už zase ja fandím tým starcom, aby sme sa niečo urožili.
Ďakujem pekne za dary. Priatelia, Jozef Adamec. Ďakujeme veľmi pekne. Prišli sem 4 exkluzívne české kluby. Dukla, Sparta, Slavia a Liberec. Ani jednému z nich sa nepodarilo dostať do finále, ale my vám tleskáme, pretože ste boli naozaj osobou Dunaja. Hrali ste pekný futbal, ale videli sme, jak si to urobil sám. To nie je kopačka, ale prikrytý. Dekíš, Turíš, nádherná lopta, Filip! Sám, Kunte má Ujlakyho! Ujlaky, Báliš, Palu! Kopačka! Dávačkou Taran. Trafil Dekíša a ten má loptu teraz. Ale toto si zamknutý